Jani, opäť československý ples. Koľko rob od svojej dielne tu môžeme dnes večer vidieť? No, takých 5-6 takto nakoniec vyzerá. Najväčšie highlighty samozrejme Andrejka Verešová a Mária Reháková. Ešte som ju nevidela, Marišku, ale teším sa, lebo fitting som videla, ale teším sa na finálny efekt, keď už je teda nastajlovaná. Koľko trvala príprava na ples dnes tebe? Asi 2 hodiny. To je podľa mňa v norme. Šaty? Šaty zvyšné z prehliadky, čo bolo dostupné, a kompenzujem nedostatok obvodu hrudníka tým, že do kabelky by mi toto nevošlo. Tuto nič, to ledva mobil, áno. Tak ostatné veci mám tu na. Dúfam, že to nie je vidieť, že by som mala veľké brucho alebo že nejaký problém, ale je to tak, no. Takže tvoje šaty sú zároveň nie len teda krásne, ale zároveň aj multifunkčné. Strašne som sa potešila, že si to mám kde dať, pretože Radek odmietol to nosiť po kapsách, po vreckách svojich. Takže neviem, ako by som musela si vziať asi igelitovú tašku na tie veci, alebo ja neviem. Dobre, to asi nie, ale je to celkom dobrý nápad. S tým korzetom. Skvelé. Ďakujem veľmi pekne a zabávaj sa. Ďakujem krásne.